Prví Ježišovi učeníci sa nesnažili budovať si vlastný obraz. Ich jediným cieľom bolo uchovať slová učiteľa a udržiavať naživé posolstvo, ktoré prijali. Preto sa v evanjeliách takmer neobjavujú údaje o ich životoch. Dokonca ani o samotnom Ježišovi nie je ponúknutý opis. Pozornosť je zameraná na učenie, nie na protagonistov. Zničenie Jeruzalema a prvé prenasledovania vymazali väčšinu spomienok. Prežili len rozptýlené fragmenty v spisoch Eusébia, Klementa a Ireneja, ktorí zaznamenali najstaršie tradície, aby sa nestratili. Prostredníctvom týchto zvyškov môžeme zahliadnuť niečo z mužov, ktorí priniesli vieru do vzdialených oblastí impéria, znášajúc nebezpečenstvá, hlad, exil a smrť. Nehľadali uznanie, iba zostať verní. Ich mená zostali svedectvom oddanosti a vytrvalosti, stĺpmi histórie, ktorá zmenila smer sveta. Kto boli v skutočnosti tí 12, ktorí priniesli Ježišovo posolstvo až na končiny známeho sveta? Peter, z rybára pastorom. Šimon sa narodil v Betsaide, malej komunite nachádzajúcej sa tam, kde rieka Jordán ústi do veľkého Galilejského jazera. Jeho rodinné meno bolo Šimon a meno jeho otca Ján, v niektorých variantoch známy aj ako Jonáš. Neskôr sa podpisoval ako Šimon bar Jonáš. Jeho matka je v určitých tradíciách uvádzaná ako Joana, hoci sa nezachovali presné informácie o nej ani o celkovom počte detí, okrem Andreja, jeho mladšieho brata, ktorý sa taktiež nakoniec pripojil k apoštolskej skupine. Pretože v tejto oblasti bola prítomná nežidovská populácia, Šimon vyrastal hovoriac po aramejsky a od malička sa učil po grécky. Keď mal približne 6 rokov, bol poslaný do miestnej školy, ako to naznačovali rabínske učenia, ktoré zakazovali žiť na mieste bez základného vzdelania. Základné vzdelanie, ktoré sa poskytovalo v synagóge a bolo zamerané na učenie čítania písma, získaval približne do 13 rokov, v čase, keď sa očakávalo, že mladí muži prevezmú remeslá. Po ukončení tohto vzdelania sa Šimon venoval rybolovu na jazere. V tom čase tam bolo veľa druhov rýb a rybári používali bronzové alebo železné háčiky, okrem dvoch hlavných typov sietí. Kruhová sieť hádzaná rukou a obrovská vlečná sieť s dĺžkou približne 1500 stôp. Na manipuláciu s výstrojom sa používali široké lode, ktoré mohli niesť niekoľko osôb a boli riadené kapitánom. Majitelia týchto člnov, organizovaní v akomsi cechu, predávali ryby na dôležitých trhoch, ako bol ten v Jeruzaleme. Už v mladosti bol Šimon oženený rozhodnutím svojej rodiny. Takmer každé manželstvo bolo dohodnuté medzi blízkymi príbuznými. Niektoré staré spisy spomínajú, že jeho manželka bola neskôr nazývaná Perpetua, keď pracovali medzi gréckymi a rímskymi komunitami. Neexistujú presvedčivé údaje o tom, koľko mali detí, hoci texty ako Skutky Petra spomínajú dcéru menom Petronila, ktorá sa narodila po Ježišovom vzkriesení a trpela chorobou, ktorá ju od 10 rokov nechala ochrnutú. Nápis nájdený v Ríme spomína ženu tohto mena, ktorá zomrela v roku 98 nášho letopočtu, čo sa zhoduje s touto tradíciou. Okolo roku 28 nášho letopočtu žil Šimon v Kafarnaume so svojou manželkou, svokrou a bratom. Bol majiteľom lode, s ktorou pracoval spolu s Andrejom a udržiavali pracovné partnerstvo so Zebedejom, ktorého synovia Jakub a Ján boli blízki priatelia. Obyvatelia považovali galilejských rybárov za obzvlášť pozorných Židov a Šimon od detstva rešpektoval stravovacie a rituálne pravidlá. On, Andrej aj Zebedejovi synovia počúvali Jána Krstiteľa, ktorý krstil v Jordáne tých, čo ho prišli počúvať. Jedného dňa sa Andrej vrátil do Šimonovho domu s obrovským vzrušením a oznámil mu, že našli Mesiáša. Okamžite ho vzal tam, kde bol Ježiš z Nazaretu. Toto stretnutie sa odohralo v Betabare, oblasti v údolí Jordánu. Keď Ježiš uvidel Šimona, povedal mu, že odteraz sa bude volať Kéfás, preložené ako Peter. Aramejský termín znamenal skala a jeho grécka verzia, Petros, sa stala menom, pod ktorým bol identifikovaný medzi grécky hovoriacimi komunitami. Šimon sa vrátil k svojej bežnej práci v Galilei. O nejaký čas neskôr, keď bol Ján Krstiteľ už uväznený za otvorenú kritiku Herodesa Antipa, on a Andrej čistili svoje siete po noci bez výsledkov.
Zástup sa priblížil, aby počúval Ježiša, a učiteľ nastúpil na Šimonov čln, aby odtiaľ hovoril. Potom ho požiadal, aby vesloval na otvorené more a znova spustil siete. Hoci Šimon zo skúsenosti vedel, že to nebol dobrý čas na rybolov, poslúchol. Úlovok bol taký veľký, že potrebovali pomoc z druhého člna. Keď to Šimon uvidel, padol pred Ježišom a povedal, že je nehodný človek. Ježiš mu odpovedal, že od tohto momentu bude pracovať na priťahovaní ľudí namiesto rýb. Šimon, Andrej, Jakub a Ján vtedy zanechali svoju ekonomickú činnosť, aby sprevádzali Ježiša. Krátko na to Ježiš odišiel do synagógy v Kafarnaume, kde muž s nečistým duchom začal kričať. Ježiš ho uzdravil pred všetkými, čo spôsobilo veľký dojem. Potom sa vybral do domu, kde bývali Šimon a jeho rodina. Šimonova svokra mala vysokú horúčku a Ježiš ju vyliečil. Od toho dňa sa Šimonov dom v Kafarnaume stal stálym miestom stretávania, kam prichádzali chorí a iní, ktorí hľadali pomoc. Inokedy, keď Ježiš hovoril k zástupom, 4 muži priniesli ochrnutého a pretože nemohli vojsť dverami, vyliezli na strechu a otvorili časť, aby ho spustili dole. Ježiš ho uzdravil priamo tam. Rodina musela spolu nažívať s týmto neustálým prúdom ľudí za každým, keď bol Ježiš v meste. V čase, keď si Ježiš vybral 12, bol Šimon postavený na čelo skupiny. Počas návštevy Cézarej Filipovej sa Ježiš spýtal učeníkov, čo si o ňom ľudia myslia. Šimon vyhlásil, že Ježiš je Mesiáš, syn živého Boha. Táto epizóda zahŕňala Ježišovo oznámenie, že budúca komunita bude mať Šimona ako referenčný bod s kľúčmi kráľovstva. Šimon sprevádzal Ježiša na horu Tábor spolu s Jakubom a Jánom. Tam videl, ako sa Ježišova postava premenila s intenzívnym jasom, zatiaľ čo sa rozprával s Mojžišom a Eliášom. Neskôr bol prítomný, keď Ježiš kráčal po jazere a na jeho žiadosť kráčal po vode, až kým sa strachom nezačal potápať. Počas poslednej večere chcel Šimon zabrániť Ježišovi, aby mu umyl nohy, ale nakoniec súhlasil, keď pochopil pokyn. Tú noc Ježiš oznámil, že Šimon ho 3-krát zaprie, než sa rozvidnie. Po Ježišovom zatknutí v Getsemani sa ho Šimon pokúsil brániť mečom, ktorým zranil sluhu veľkňaza, ale Ježiš nariadil, aby s tým prestal. Neskôr, na dvore veľkňaza, Šimon 3-krát zaprel, že pozná Ježiša, presne ako bolo predpovedané. Keď počul kohúta, vyšiel von a hlboko plakal. Po vzkriesení sa Ježiš zjavil Šimonovi. Potom pri jazere sa odohrala scéna, v ktorej sa ho Ježiš 3-krát spýtal, či ho miluje, a poveril ho, aby sa staral o jeho komunitu. V tom istom rozhovore mu oznámil, akým druhom smrti zomrie, vo výraze, ktorý učeníci pochopili ako odkaz na ukrižovanie. Šimon prevzal vedenie skupiny a stal sa ústrednou postavou v prvých kapitolách skutkov apoštolov. Neskôr cestoval do Ríma, kde čelil prenasledovaniu za vlády Neróna. Bol zatknutý so svojou manželkou a zostal vo väzení niekoľko mesiacov, prechádzajúc neustálými zmenami strážcov podľa svedectiev, ktoré rozprávajú, že mnohí z nich konvertovali. Nakoniec, približne 29. júna roku 68 nášho letopočtu, bol Šimon popravený obráteným ukrižovaním, pozíciou, ktorú si vyžiadal, lebo sa nepovažoval za hodného zomrieť rovnakým spôsobom ako Ježiš. Jeho smrťou sa skončila pozemská cesta toho, ktorý bol galilejským rybárom, skorým učeníkom, svedkom hlavných epizód Ježišovej služby a kľúčovou postavou v prvých rokoch hnutia, ktoré vzniklo po vzkriesení. Andrej, rozsievač stretnutí. Andrej sa narodil v Betsaide, dedine pri Galilejskom jazere, a od mladosti sa venoval rybolovu, rovnako ako jeho rodina. Hoci bol jeho domov na pokojnom mieste, jeho duchovné hľadanie ho priviedlo k Jánovi Krstiteľovi, ktorého nasledoval predtým, ako spoznal Ježiša. Keď Ján ukázal na Ježiša a povedal, že je baránok Boží, Andrej ho počul, okamžite ho nasledoval a strávil s ním zvyšok dňa. V tú istú noc išiel povedať Šimonovi, čo objavil, uisťujúc ho, že našiel Mesiáša. Bol jedným z prvých, ktorí sa pripojili k Ježišovmu poslaniu. Hoci Peter sa stal viditeľnejším medzi 12, Andrej bol vždy na blízku, pozorný a ochotný konať, keď iní váhali. Pri jednej príležitosti si práve on všimol chlapca s chlebmi a rybami pred zázrakom rozmnoženia.
Inokedy priviedol Grékov, ktorí chceli spoznať Ježiša. Nehľadal pozornosť, ale zostával prítomný, uľahčoval stretnutia a umožňoval to, čo iní prehliadali. Po ukrižovaní a vzkriesení Andrej pokračoval ďalej a vydal sa do iných krajín. Pramene naznačujú, že jeho apoštolská cesta ho zaviedla cez Malú Áziu, Skýtiu, Trákiu a regióny, ktoré dnes tvoria časť Gruzínska a Ukrajiny. Niektoré spisy ho dokonca umiestňujú do Byzancie, kde sa hovorí, že zorganizoval kresťanskú komunitu predtým, ako sa mesto stalo Konštantínopolom. V Patrase, gréckom meste na Peloponéze, sa jeho misijná činnosť dostala do konfliktu s úradmi. Prokonzul Aegeas, nahnevaný Andrejovým vplyvom, ho dal zatknúť. Andrej sa nebránil ani nežiadal o milosť. Namiesto rýchlej popravy Aegeas nariadil, aby bol ukrižovaný iným spôsobom ako Ježiš, na kríži v tvare X, dnes známom ako kríž svätého Andreja. Podľa tradície bol apoštol zavesený 2 dni a bez prestania hovoril k tým, ktorí sa k nemu priblížili, povzbudzujúc ľudí, aby nasledovali Krista. Nakoniec zomrel bez toho, aby z neho niekto mohol vydolovať slovo sťažnosti. Jeho telo bolo pochované v Patrase. Postupom času cisár Konštancius II. Nariadil preniesť pozostatky do Konštantínopola ako súčasť snahy zhromaždiť telesné ostatky kľúčových postáv kresťanstva v hlavnom meste ríše. Tam zostali po stáročia, až kým v roku 1204 počas 4. križiackej výpravy križiaci mesto vyplienili a odviezli mnohé relikvie do západnej Európy. Časť Andrejových pozostatkov sa dostala do Amalfy v Taliansku, kde sú uložené v katedrále, ktorá nesie jeho meno. V roku 1964 pápež Pavol VI. Vrátil časť apoštolovej lebky do Patrasu ako symbolické gesto zmierenia medzi katolíckou a pravoslávnou cirkvou. Počas stredoveku sa Andrejova postava stala symbolom kresťanskej jednoty, najmä v gréckom svete. Škótsko si ho osvojilo ako svojho patróna a jeho kríž v tvare X bol začlenený do národnej vlajky. Vo východnej Európe sa zachovali legendy o jeho prechode a zázrakoch pripisovaných jeho kázaniu. V Rusku a na Ukrajine sa verí, že to bol on, kto prvý priniesol kresťanské posolstvo do týchto krajín. Staroveké príbehy, hoci miešajú fakty s legendárnymi prvkami, sa zhodujú v tom, že poukazujú na jeho pevný a tichý charakter. Nehľadal viditeľné vodcovstvo ani privilégia. Bol neustálym spojením medzi Ježišom a ostatnými od prvého dňa. Ikonografia ho predstavuje s diagonálnym krížom a knihou ako znak jeho kázania. Jeho sviatok sa slávi 30. novembra. Hoci nikdy nenapísal evanjelium, jeho odkaz zostal v pamäti prvých kresťanských komunít, ktoré si ho pamätali ako prvého, kto rozpoznal Mesiáša a ako toho, ktorý svoj život odovzdal ticho, ale neustále. Jeho história sa neskončila jeho mučeníctvom. Počas storočí si jeho pamiatku uchovali kostoly, katedrály a celé krajiny. Za každým, keď sa vstýči kríž v tvare X, alebo sa spomenie jeho meno v liturgickom kalendári, pripomíname si toho rybára, ktorý vymenil siete za poslanie bez hraníc. Andrej nepotreboval vznešené slová ani teatrálnosť, aby zanechal stopu v histórii. Iba kráčal, hovoril a zotrval. Jakub Zebedejov, mučeník Jeruzalema. Jakub starší, tiež nazývaný Jacob bar Zebedej, sa pravdepodobne narodil v Betsaide, v regióne Galilea, kde vyrastal so svojou rodinou venujúcou sa rybolovu. Niektorí učenci naznačovali, že mohol byť otcom apoštola Júdu Tadeáša, ale je viac prijímané, že bol len o niekoľko rokov starší ako jeho brat Ján a že sa obaja narodili na začiatku kresťanskej éry. Jeho otec Zebedej bol rybár a partner Šimona Petra a jeho matka Salome, sestra Márie, matky Ježiša. Ak je tento rodinný vzťah správny, Jakub a Ján by boli bratranci Pána. Evanjeliá spomínajú niekoľko žien prítomných pod krížom a porovnaním príbehov sa chápe, že Salome, matka Zebedejových synov, bola tiež sestra Panny Márie. Marek menuje Máriu Magdalénu, Máriu matku Jakuba mladšieho a Jozefa a Salome. Matúš identifikuje tretiu ženu ako matku Zebedejových synov a Ján spomína matku Ježiša, manželku Kleopasa a sestru jeho matky.
Všetko naznačuje, že išlo o tú istú osobu, čo posilňuje myšlienku priameho rodinného puta medzi Ježišom a Zebedejovými synmi. Jakub a jeho brat vyrastali v pracovnom prostredí a od mladosti sa učili remeslu svojho otca, ktorý zrejme mal vlastné lode a stabilnú ekonomickú pozíciu. Niektoré staré spisy tvrdia, že Zebedej dodával ryby kňazom v chráme, čo by vysvetľovalo, prečo bol Ján známy medzi náboženskými autoritami a mohol vstúpiť na dvor veľkňaza počas Ježišovho súdu. Tiež sa tvrdí, že Zebedej aj Salome v určitom čase nasledovali kázanie Jána Krstiteľa a neskôr podporovali Ježišovu službu vlastnými zdrojmi. Epizóda zaznamenaná Matúšom ukazuje, ako Salome pristupuje k učiteľovi s ambicióznou žiadosťou, aby jej synovia zaujali najvyššie miesta, keď on založí svoje kráľovstvo. Predstavovala si vodcu, ktorý zvrhne Rím a bude vládnuť Izraelu. Ježiš odpovedal, že nevedia, o čo žiadajú, a spýtal sa ich: môžete piť kalich, ktorý mám ja piť? Jakub a Ján potvrdili, že áno, bez toho, aby pochopili utrpenie, ktoré ich čakalo. Učiteľ ich varoval, že budú zdieľať jeho osud, ale že miesta cti nezávisia od neho. Toto ponaučenie pochopili až časom. Jakub sa objavuje v 7 rôznych momentoch Nového zákona. Bol povolaný zanechať svoje siete spolu s Petrom, Andrejom a Jánom a odvtedy bol súčasťou najúžšieho kruhu učiteľa. Iba Peter, Ján a on sprevádzali Ježiša, keď vzkriesil Jairovu dcéru na hore premenenia a v Getsemanskej záhrade. Nie je známe, či táto intimita bola spôsobená príbuzenstvom, ich vierou alebo ich rozhodným charakterom, ale ich blízkosť ku Kristovi bola zrejmá. Marek rozpráva, že pri výbere 12 Ježiš nazval Jakuba a Jána Boanerges, čo znamená synovia hromu. Dôvod nie je vysvetlený, ale neskoršia epizóda zrejme ospravedlňuje prezývku. Krátko pred umúčením, pri prechode samaritánskou dedinou, kde im odmietli ubytovanie, rivalita medzi Židmi a Samaritánmi zapálila hnev 2 bratov, ktorí požiadali o povolenie privolať oheň z neba a zničiť miesto. Ježiš ich pevne pokarhal, pripomenúc im, že ich poslaním nie je ničiť životy, ale ich zachraňovať. Táto scéna odhalila energiu a impulzívnosť, ktoré Jakuba charakterizovali. Niektorí neskorší myslitelia interpretovali prezývku pozitívne. Pre Židov mohol hrom odkazovať aj na Boží hlas, čo naznačovalo vnútornú silu hlásať pravdu. Pravdepodobne obe čítania odrážajú rôzne aspekty apoštola. Vášeň, ktorá potrebovala vedenie, a energia, ktorá, ako náhle bola nasmerovaná, slúžila na šírenie posolstva s presvedčením. V prvotnej komunite bol známy ako Jakub starší, na odlíšenie od iného mladšieho apoštola s rovnakým menom. Starovekí ho opisovali ako robustného muža s impozantným vzhľadom, hustou bradou a hlbokým hlasom, niekoho, kto vzbudzoval rešpekt už len tým, že vstúpil. Po na nebo vstúpení bol Jakub prítomný na letniciach, ale potom sa texty o ňom už nespomínajú až do jeho smrti. Niektoré stredoveké tradície tvrdili, že cestoval do Hispánie, aby kázal evanjelium a že tam mal videnie Panny Márie na jaspisovom stĺpe, ktorá ho žiadala, aby postavil kaplnku. Z tejto legendy vznikla svätyňa Panny Márie del Pilar v Zaragoze. Podľa tej istej tradície sa krátko na to vrátil do Jeruzalema. Hoci sa príbeh nedá overiť, absencia odkazov počas jedného desaťročia viedla niektorých autorov k presvedčeniu, že veľkú časť toho času strávil mimo Palestíny. Okolo roku 42, počas vlády Herodesa Agripu, sa začalo prenasledovanie prvých kresťanov. Jakub bol zatknutý a privedený pred Sanhedrín, obvinený z vyhlasovania, že Ježiš je syn Boží a jediná cesta spásy. Herodes potvrdil rozsudok a nariadil jeho sťatie, čo bola forma popravy nezvyčajná pre nerímskych občanov, a preto niektorí predpokladajú, že Jakub získal rímske občianstvo, možno prostredníctvom obchodných väzieb svojej rodiny. Podľa starého príbehu sa muž, ktorý ho udal, kajal, keď bol svedkom jeho pokoja a verejne vyznal svoju vieru. Obaja boli odsúdení spoločne. Cestou na popravu udavač požiadal o odpustenie a Jakub ho objal a zaželal mu pokoj. Potom boli obaja sťatí. Časom vznikla viera, že jeho pozostatky boli prenesené do severozápadného regiónu Španielska, kde bola postavená katedrála Santiago de Compostela,
ktorá sa stala pútnickým miestom pre tisíce veriacich. Počas storočí bol apoštol považovaný za ochrancu polostrova a symbol viery, ktorá pretrvala počas vojen a rekonkvist. Stredoveké legendy dokonca rozprávali, že sa zjavil v bitke, aby viedol kresťanov proti moslimským útočníkom, čím dal vzniknúť postave Santiago Matamoros. Ján, milovaný učeník. Ján, syn Zebedeja a Salome, sa narodil v Galilei v rybárskej dedine Betsaida. Bol bratom Jakuba staršieho a od mladosti pracoval so svojím otcom v rodinnom rybárskom podniku. Dobre poznal grécku kultúru a jej jazyk, hoci zostal verný židovskej tradícii. Podobne ako Peter a Andrej, pravdepodobne bol nasledovníkom Jána Krstiteľa predtým, ako spoznal Ježiša. Keď ho Ježiš povolal, Ján mal asi 25 rokov a nikdy sa neoženil. Svätý Augustín napísal, že si od mladosti zachoval život neobyčajnej čistoty. V evanjeliách sa objavuje so svojím bratom a Petrom ako súčasť najbližšieho kruhu učiteľa. Bol prítomný pri vzkriesení Jairovej céry, pri premenení a v Getsemani. Pomáhal tiež pripraviť poslednú večeru. Ján ešte nechápal duchovný zámer Krista a bol pokarhaný za svoju ambíciu, keď on a jeho brat požiadali o čestné miesta. Jeho prudká povaha viedla k prezývke Synovia hromu. Napriek týmto nedostatkom bol jedným z najvernejších učeníkov. Raz chcel potrestať tých, ktorí ich neprijali, ale Ježiš ho zastavil. Na Kalvárii zostal pri kríži a dostal úlohu starať sa o pannu Máriu, gesto, ktoré ukázalo absolútnu dôveru učiteľa. Jánovo evanjelium sa odvoláva na svojho autora ako na učeníka, ktorého Ježiš miloval, čo bol pokorný spôsob, ako nepoužiť svoje meno. Na poslednej večeri sa oprel o Ježišovu hruď a prijal znamenie zradcu. Sprevádzal Petra na dvor veľkňaza a bol svedkom zapretia svojho priateľa. Po smrti učiteľa bol jedným z prvých, ktorí bežali k hrobu. Utekal s Petrom a prišiel prvý, hoci čakal predtým, ako vstúpil. Pochopil vzkriesenie, keď uvidel prázdne plátna. Po letniciach spolupracoval s Petrom v Jeruzaleme, spoločne uzdravili chromého žobráka, čo viedlo k ich zatknutiu a varovaniu od Sanhedrinu. Napriek tomu pokračovali vo svojej práci. Roky zostal v Jeruzaleme. Zúčastnil sa na koncile, ktorý rozhodol, že sa židovský zákon nebude ukladať obráteným pohanom. Neskôr cestoval do Ríma, kde bol podľa Tertuliána vrhnutý do vriaceho oleja bez toho, aby utrpel škodu. Odtiaľ bol vyhostený do Efezu, aby dohliadal na kresťanské komunity v Ázii. Počas vlády Domiciána bol poslaný na Patmos, kde po duchovnom zážitku napísal zjavenie Jána. Bol oslobodený začias Nervu a vrátil sa do Efezu, už starý, a organizoval miestne cirkvy. Tam napísal svoje evanjelium, ponúkajúc viac teologický a duchovný pohľad, a 3 listy, v ktorých učil, že milovať blížneho a poslúchať Krista je dôkazom autentickej viery. Staré príbehy rozprávajú epizódy z jeho posledných rokov, ako napríklad jeho cestu na záchranu zblúdeného mladíka alebo jeho odmietnutie zdieľať budovu s heretikom Cerintom. V starobe neustále opakoval: deti, milujte sa navzájom, presvedčený, že toto prikázanie obsahuje celý zákon. Zomrel v Efeze okolo roku 100, vo veku približne 97 rokov po tom, čo sa rozlúčil s požehnaním svojich učeníkov. Jeho život zostal príkladom viery, vytrvalosti a rovnováhy medzi pevnosťou hromu a sladkosťou lásky. Filip, most k pohanom. Filip sa narodil v Betsaide, tej istej rybárskej dedine ako Peter, Andrej, Jakub a Ján, a od mladosti pracoval v rybolove. Niektoré spisy spomínajú, že patril ku kmeňu Zebulun. Jeho meno, gréckeho pôvodu a bežné medzi galilejskými Židmi, sa rozšírilo najmä po tom, čo tetrarcha Filip, syn Herodesa Veľkého, vládol regiónom v blízkosti Galilei. Evanjelia Matúša, Marka a Lukáša ho spomínajú len ako jedného z 12, ale Jánovo evanjelium ponúka podrobnejšie scény. Tam sa hovorí, že Filip bol nasledovníkom Jána Krstiteľa a že spoznal Ježiša v Betábare. Krátko na to priviedol k nemu svojho priateľa Natanaela, tvrdiac, že našli muža, ktorého oznámil Mojžiš. Pri rozmnožovaní chlebov ho Ježiš vyskúšal tým, že sa ho spýtal, ako nakrmiť zástup. Filip odpovedal praktickým výpočtom, ktorý ukázal materiálnu náročnosť, a bol to Andrej, kto ukázal na chlapca s chlebmi a rybami.
Neskôr, keď sa Gréci snažili vidieť Ježiša, Filip zaváhal a požiadal o radu Andreja predtým, ako ich priviedol k učiteľovi, čo ukázalo stále neistotu ohľadom univerzálneho dosahu posolstva. Počas poslednej večere požiadal Ježiša, aby im ukázal Otca a dostal mierne pokarhanie za to, že ešte nechápal podstatu učiteľa. Jeho postoj však odhaľoval úprimnú túžbu po jasnosti. Po vzkriesení zostal v Jeruzaleme. Mnohí starí autori stotožnili apoštola s Filipom, menovaným medzi 7 diakonmi v skutkoch apoštolov, čo by znamenalo dvojitú službu, kázanie a komunitnú starostlivosť. Po Štefanovom mučeníctve opustil Jeruzalem a kázal v Samárii. Tam bolo uzdravených mnoho chorých a mesto zažilo veľkú radosť. Rozpráva sa aj o povrchnom obrátení Šimona Mága, ktorého pokus kúpiť si duchovnú moc pokarhal Peter, keď on a Ján prišli podporiť komunitu. Potom bol Filip poslaný na juh smerom do Gázy. Cestou stretol voz etiópskeho úradníka, ktorý čítal proroka Izaiáša. Muž ho pozval nastúpiť. Filip mu vysvetlil pasáž a pokrstil ho v nedalekom potoku. Potom text uvádza, že jej duch Pánov uchvátil Filipa a objavil sa v Azote. Odtiaľ kázal až do Cézarej, kde žil viac ako 20 rokov a mal 4 panny céry s darom proroctva. Neskôr sa usadil v Hierapolise v Malej Ázii. Spisovatelia ako Polykrates a Gaius potvrdili, že tam spočívali jeho pozostatky a pozostatky 2 jeho dcér. Z tohto mesta dohliadal na kresťanské komunity vo Frígii. Neskoršie texty rozprávajú o jeho konfrontácii s pohanskými praktikami a niektorých zázrakoch spojených s jeho kázaním. Tiež uskutočnil misijné cesty cez Malú Áziu a Severnú Afriku. Kázal v Kartágu a pokrstil mnohých pohanov a Židov predtým, ako sa vrátil do Hierapolisu. Jeho dcéry pokračovali v jeho diele v rôznych mestách. Filip zomrel tam okolo roku 90 počas Domiciánovho prenasledovania, ukrižovaný dolu hlavou ako Peter. Jeho pamiatka zostala ako pamiatka na muža, ktorý preniesol Ježišovo posolstvo za hranice Izraela, uznávaného ako prvého evangelizátora pohanov. Bartolomej, úprimný Izraelita. Meno Bartolomej sa stalo známym z časti vďaka udalosti, ktorá sa stala o mnoho storočí neskôr. Masakru v deň jeho sviatku v roku 1572, keď boli vo Francúzsku zavraždené tisíce protestantov. V obraze Posledný súd od Michelangela sa tiež objavuje jeho postava. Plešatá, silná a s tvárou poznačenou rozhorčením, držiaca v jednej ruke nôž svojho mučeníctva a v druhej svoju stiahnutú kožu. Avšak, okrem týchto neskorších obrazov, len málo ľudí si pamätá, kto tento apoštol skutočne bol. Od 9. storočia sa Bartolomej stotožňuje s Natanaelom, ktorého Jánovo evanjelium spomína menom. Matúš, Marek a Lukáš citujú Bartolomeja vždy vedľa Filipa a v Jánovi je to Filip, kto predstavuje Natanaela Ježišovi. Táto zhoda viedla viacerých autorov k záveru, že ide o tú istú osobu. Meno Bartolomej, syn Tolmajho, bolo patronymikum, zatiaľ čo Natanael, Boh dal, bolo osobné meno. Ak je to tak, učeník povolaný v Káne by bol ten istý apoštol spomínaný v ostatných evanjeliách. Jánovo evanjelium rozpráva, že krátko po Ježišovom krste išiel Filip hľadať Natanaela a oznámil mu, že našli Mesiáša. Natanael, zbožný Žid, reagoval so skepticizmom, keď počul, že Ježiš pochádza z Nazareta. Môže z Nazareta vzísť niečo dobré? Napriek tomu ho sprevádzal. Keď ho Ježiš uvidel prichádzať, povedal: Hľa, pravý Izraelita, v ktorom nie to lesti. Natanael sa spýtal, odkiaľ ho pozná, a Ježiš odpovedal, že ho videl pod figovníkom pred tým, ako ho Filip zavolal. Vtedy ho Natanael uznal ako syna Božieho a kráľa Izraela. Ježiš dodal, že uvidí väčšie veci, prirovnávajúc sa k Jakubovmu rebríku vo sne ako spojenie medzi nebom a zemou. To bola hlavná scéna Natanaela v evanjeliu. Neskôr ho Ján spomína medzi učeníkmi, ktorí lovili ryby, keď sa vzkriesený Ježiš zjavil na brehu. Synoptici neponúkajú viac podrobností, ale zaraďujú ho do zoznamu 12. Niektorí starí autori sa ho pokúšali spojiť s Dávidovým domom kvôli menu Tolmaj, ale neexistujú pevné dôkazy. Ako ostatní apoštoli, bol to jednoduchý muž, pravdepodobne rybár.
Čo sa týka jeho neskoršej práce, spisovatelia ako Hieronym a Ján Zlatoústy tvrdili, že kázal najprv v Likaónii, hornatej a chudobnej oblasti strednej Malej Ázie, kde pracovali aj Pavol a Barnabáš. Tam založil komunity a ustanovil miestnych vodcov. Potom sa presunul na severovýchod, do Arménska, kde kázali aj iní apoštoli. Neskôr sa ukázalo, že jeho mučeníctvo sa tam neudialo, ale oveľa ďalej na východ. Tradícia hovorí, že Bartolomej istý čas spolupracoval s Filipom v Hierapolise vo Frígii okolo rokov 58 alebo 59. Krátko na to sa vydal na svoju najdlhšiu cestu na indický subkontinent. Podľa Euzébia a Hieronyma učenec Panténus cestoval do Indie v roku 180 a našiel kresťanskú komunitu, ktorá uchovávala kópiu Matúšovho evanjelia v hebrejčine, údajne prinesenú Bartolomejom o viac ako 1 storočie skôr. Text známy ako Skutky Abdiasa ho opisuje ako muža strednej postavy, svetlej pleti, kučeravých vlasov a hustej brady. Hovorilo sa, že mal silný hlas, nosil rovnaké šaty celé 10 ročia a nepretržite sa modlil. Hoci prehnané, tieto opisy odrážajú jeho striedmosť, radosť a schopnosť učiť sa jazyky. Kým kázal v Kaliane, na západnom pobreží Indie, bol Bartolomej požiadaný kráľom Polimiom, aby uzdravil jeho dcéru, ktorá trpela duševnou poruchou. Apoštol požiadal, aby ju oslobodili a vyliečili ju. Vďačný kráľ mu dovolil slobodne učiť. V tejto oblasti obyvatelia uctievali bohyňu menom Astaroth. Bartolomej zhromaždil zástup pred sochou a prikázal jej, aby sa prejavila. Podľa tradície sa obraz rozbil a démon vyšiel spútaný anielom. Kráľ, jeho rodina a mnohí obyvatelia prijali krst. Kráľov brat, Astiages, nesúhlasil s obrátením. Začal ofenzívu proti novým veriacim a zajal apoštola. Bartolomej bol bitý, stiahnutý z kože zaživa a nakoniec sťatý. Jeho smrť nastala 24. augusta roku 62, keď mal asi 58 rokov. Odvtedy je znázorňovaný s nožom a vlastnou kožou ako symbolom svojho mučeníctva. V 20. storočí indický výskumník A.C. Perumalil študoval staroveké zdroje a bránil, že príbeh obsahoval skutočné prvky. Analyzoval mince a nápisy a dospel k záveru, že Bartolomej kázal v Kaliane, známej Rimanom ako Šťastná India, obchodnej enkláve spojenej s rímskym, arabským a iránskym impériom. Identifikoval kráľa Polimia s guvernérom menom Pulumaji a Astiagesa s kráľom Aristakarmanom. Bohyňa Astaroth by zodpovedala Astamurti, miestnemu božstvu plodnosti. Podľa tejto rekonštrukcie Bartolomej cestoval z Arménska do prístavu v Perskom zálive a odplavil sa do Kaliany, pričom so sebou niesol hebrejskú kópiu Matúšovho evanjelia. Tam založil kresťanskú komunitu, ktorá prežila niekoľko storočí pod babylonským patriarchátom. Apoštol, uznávaný pre svoju jednoduchosť a úprimnosť, zanechal ako dedičstvo rozšírenie viery do regiónov, ktoré učeníci nikdy predtým nezasiahli. Jeho smrť znamenala začiatok tradície, ktorá udržala živú pamiatku na toho Izraelitu bez lesti, ktorý uvidel Boha a nasledoval ho až do konca. Tomáš, apoštol východu. O Tomášovi si pamätáme predovšetkým prezývku, ktorá ho poznačila – neveriaci. Po stáročia bol predstavovaný ako vážny a nedôverčivý muž, ale príbehy z Nového zákona ponúkajú iný obraz – racionálneho, odvážneho a lojálneho človeka. Bol spomenutý len zriedka, ale každá scéna odhaľuje rozhodného nasledovníka s jasnou mysľou a pevným duchom. Zo všetkých učeníkov je len o Petrovi a Jánovi známa rozsiahlejšia neskoršia história ako o ňom. Takmer celá jeho práca sa odohrala ďaleko od Rímskej ríše a väčšina záznamov pochádza z orientálnych tradícií. Pred jeho misiami v Osroene, Arménsku, Iráne, Indii a juhovýchodnej Ázii evanjelia ponúkajú niekoľko náznakov jeho charakteru. Traja synoptici ho menujú medzi 12, ale je to Ján, kto opisuje 4 základné momenty jeho života. Prvý sa stal, keď sa Ježiš rozhodol vrátiť do Betánie, kde žil jeho priateľ Lazár, napriek nebezpečenstvu návratu do Judej. Po vyhnaní z Jeruzalema za tvrdenie, že on a otec sú jedno, návrat znamenal isté odsúdenie. Keď Ježiš oznámil svoj zámer, Tomáš odpovedal: poďme aj my, aby sme zomreli s ním.
Jeho veta neukazovala pesimizmus, ale realizmus a odvahu. Chápal riziko a bol ochotný mu čeliť. Druhá scéna sa odohrala počas poslednej večere. Ježiš hovoril o ceste k Otcovi a Tomáš zasiahol. Pane, nevieme, kam ideš. Ako môžeme poznať cestu? Jeho otázka dala podnet k tvrdeniu. Ja som cesta, pravda a život. Tento zásah opäť odhalil jeho priamy charakter a jeho potrebu jasnosti. Najpamätnejšia epizóda sa stala po vzkriesení. Ježiš sa zjavil učeníkom a Tomáš nebol prítomný. Keď mu povedali, čo sa stalo, odpovedal, že neuverí, kým sa nedotkne rán. Nebola to bezdôvodná nevierohodnosť, ale požiadavka konkrétneho dôkazu. Videl učiteľa umierať a vedel, že sa nikto nevracia zo smrti. Keď sa Ježiš znova predstavil a dovolil mu dotknúť sa rán, Tomáš zvolal: Pán môj a Boh môj. Ježiš odpovedal: Blahoslavení tí, ktorí uverili a nevideli. Fráza určená tým, ktorí uveria vďaka apoštolskému svedectvu. Tomáš sa naposledy objavuje v Jánovom evanjeliu spolu s inými učeníkmi počas rybárskeho dňa na Galilejskom jazere. Jeho meno preložené ako Didymus znamená dvojča a bolo skôr prezývkou. Staré sýrske spisy a Eusebius spomínajú, že jeho rodné meno bolo Júda alebo Judáš. Kniha Skutky Tomáša, spísaná okolo roku 200, ho opisuje ako tesára a príbuzného Ježiša, pochádzajúceho z iného prostredia ako galilejskí rybári. Po na nebo vstúpení bola jeho práca intenzívna. Podľa Eusebia krátko po letniciach evangelizoval región Osroene, územie nachádzajúce sa medzi rímskym a iránskym impériom. V edeských archívoch existovali dokumenty, ktoré rozprávali o obrátení princa Abgara Čierneho, chorého a bez lekárskej pomoci. Ten údajne napísal Ježišovi so žiadosťou o uzdravenie. Ústna odpoveď naznačovala, že Ježiš musí splniť svoje poslanie, ale pošle jedného zo svojich učeníkov. Podľa tradície Tomáš presvedčil Júdu Tadeáša, aby išiel do Edesy a obaja tam kázali a v Arménsku, zakladajúc komunity, ktoré neskôr vytvorili východnú cirkev. Neskôr sa Tomáš presunul na východ. Staré sýrske texty rozprávajú o jeho príchode do Indie. Skutky Tomáša kombinujú históriu a symboliku, ale zachovávajú súvislé detaily. Spisovatelia ako Hippolytus a Eusebius spomínajú jeho prácu v Partii, názov, ktorým Rimania označovali Irán. Keď Portugálci dorazili do južnej Indie v 16. storočí, našli kresťanskú komunitu, ktorá pripisovala svoj pôvod apoštolovi. Sýrske dokumenty a staré hymny potvrdili starobilosť tejto tradície. Niektorí výskumníci tvrdia, že kresťanstvo sa dostalo do Indie v 4. storočí. Iní tvrdia, že korene sú staršie. Sýrsky text z 3. storočia Náuky apoštolov tvrdí, že India a všetky jej regióny prijali kňazstvo z rúk Júdu Tomáša. Žiadna iná oblasť si nežiada jeho mučeníctvo. Pred príchodom na subkontinent kázal Tomáš na dvore kráľa menom Gundaforo v regióne, ktorý dnes zodpovedá severnému Pakistanu. Po stáročia sa pochybovalo o jeho existencii, kým sa nenašli mince z 1. storočia s jeho menom vyritým v gréčtine. Podľa príbehov bol Tomáš pozvaný postaviť palác, ale peniaze rozdal chudobným. Keď sa ho kráľ vypytoval, tvrdil, že dielo bude viditeľné až v posmrtnom živote. Situácia sa zmenila, keď kráľov brat po zážitku blízkom smrti ubezpečil, že videl na nebi ten palác postavený z apoštolovej charity. Okolo roku 52 nášho letopočtu opustil Tomáš sever kvôli inváziám a zamieril na juh Indie. Krajina bola rozdelená na kráľovstvá, ktoré aktívne obchodovali s Rímom. Miestne tradície hovoria, že pristál v Kranganore, prístavnom meste, kde spolu žili Gréci, Rimania, Židia a Arabi. Tam začal svoje kázanie a spojil sa s miestnymi židovskými komunitami. Mnohé príbehy zachovávajú epizódy z jeho misie. Uzdravenie ministra, ktorý stratil ruku, oslobodenie nespravodlivo obvineného mladíka a symbolické vzkriesenie dieťaťa zavraždeného jeho otcom, aby ho obvinil. Medzi rokmi 52 a 69, podľa piesne Rabana, Tomáš založil 7 kostolov, pokrstil tisíce ľudí, uzdravil chorých a vysvetil kňazov a biskupov. Jeho najpevnejšia komunita bola založená v Kranganore.
Žil striedmo, jedol chlieb a pil vodu a venoval dlhé obdobia modlitbe. Chrámy, ktoré založil, boli zdobené iba krížmi. Vo svojich posledných rokoch sa usadil v Milapore. Miestne kroniky hovoria, že brahmanskí kňazi, obávajúci sa šírenia kresťanstva, proti nemu zosnovali sprisahanie. Jedného večera, keď sa modlil v jaskyni, bol napadnutý kopijou. Ťažko zranený sa dostal do malej kaplnky, kde sa prichytil k kamennému krížu a vyslovil svoje posledné slová: Pane, do tvojich rúk odovzdávam svojho ducha. Bolo to 3. júla roku 72. Jeho smrť spečatila život úplne oddaný viere a zanechala hlbokú stopu na hraniciach známeho sveta. Matúš, kronikár kráľovstva. Meno Matúš sa objavuje medzi 12 ako jedno z najznámejších, najmä kvôli evanjeliu, ktoré nesie jeho podpis, po stáročia považované za najčítanejšie a najcitovanejšie zo 4. Avšak za touto slávou sa skrýva postava, o ktorej sa sotva vie s istotou. Dokonca aj text, ktorý sa mu pripisuje, prešiel časom viacerými zmenami. Z tohto dôvodu ho mnohí nazývajú apoštol duch. Človek známy svojim dielom, ale ktorého osobná história sa takmer stratila. Evanjelia stručne rozprávajú o jeho povolaní. Ježiš uvidel mýtnika sedieť na svojom mieste a povedal mu: Nasleduj ma. Tento muž, nazývaný Matúš v evanjeliu, ktoré nesie jeho meno, sa v Markovi a Lukášovi objavuje ako Lévi. Tradícia ich stotožňuje ako tú istú osobu. Lévi bolo jeho hebrejské meno, bežné v Judei, a Matúš Boží dar, jeho grécke meno, používané v oficiálnych kontextoch. Podľa Marka bol Lévi synom Alfea, čo by z neho robilo brata Jakuba mladšieho a Šimona a Ježišovho príbuzného z rodinných väzieb. Pracoval v Kafarnaume, keď bol povolaný, pravdepodobne po tom, čo už predtým poznal učiteľa. Jeho povolanie bolo opovrhované. Rímske vyberanie daní fungovalo prostredníctvom koncesií dodávateľom, ktorí vyberali dane so svojimi vlastnými zamestnancami. Matúš nebol hlavný publikán, ale podriadený s určitou hodnosťou vo finančnom úrade v Kafarnaume, kde sa vyberali prístavné poplatky, mýta a obchodné clá. Jeho pozícia mu umožnila prijímať vo svojom dome početných hostí. Po svojom povolaní usporiadal hostinu pre Ježiša, čo vyvolalo kritiku náboženských autorít za to, že zdieľa stôl s publikánmi a hriešnikmi. Ježiš odpovedal: Neprišiel som volať spravodlivých, ale hriešnikov. Po povolaní sa evanjelia o ňom takmer znova nezmieňujú. Jeho neskorší význam vyplýva z evanjelia, ktoré sa mu pripisuje. Pápias na začiatku 2. storočia tvrdil, že Matúš zhromaždil Ježišove výroky v aramejskom jazyku a že každý si ich preložil ako vedel. Irenej tvrdil, že napísal evanjelium určené pre Hebrejov, kým Peter a Pavol kázali v Ríme. Tertulian a Origenes ho uznali za autora a Eusebius spomenul, že Panténus našiel kópiu jeho textu v Indii okolo roku 180. Hieronym v roku 392 ponúkol najpodrobnejšie svedectvo. Matúš údajne zložil svoje dielo v hebrejčine alebo aramejčine pre židovských veriacich a neskôr ho do gréčtiny preložil neznámy autor. Tvrdil, že videl pôvodný rukopis v knižnici Cézarej a konzultoval ho s Nazarenmi v Beroea. Poukázal na to, že Matúš priamo citoval hebrejský text Starého zákona bez toho, aby sledoval grécku verziu 70. Všetko naznačuje, že pôvodné evanjelium bolo napísané medzi rokmi 50 a 70 v Jeruzaleme alebo v jeho okolí. Časom ho niekto prispôsobil a preložil do gréčtiny a táto verzia pretrvala. Jeho evanjelium dôrazne zdôrazňuje splnenie hebrejských proroctiev. V 13 prípadoch opakuje formulu, aby sa splnilo to, čo povedal prorok, ukazujúc, že Ježišov život bol chápaný ako pokračovanie starých prísľubov. Neskoršie štúdie poukázali na to, že text slúžil ako most medzi písmom a novou kresťanskou vierou, čím dával istotu židovským konvertítom, že Kristovo posolstvo nepretrhlo ich dedičstvo, ale ho doplňalo. Napriek tomu niektorí autori poznamenali, že niekoľko citátov zo Starého zákona pochádza z gréckej verzie, čo naznačuje, že text, ktorý dnes máme, nie je jednoduchý preklad pôvodného aramejského textu.
Pravdepodobne neskorší redaktor skombinoval časť Matúšovho materiálu s Markovým evanjeliom, aby vytvoril definitívnu podobu ku koncu 1. storočia. O jeho osobnom živote a misijnej činnosti sa vie málo. Klement Alexandrijský ho opísal ako striedmeho, vegetariánskeho muža, ktorý sa živil ovocím a strukovinami. Podľa Klementa slúžil judsko-kresťanskej komunite v Palestíne počas 15 rokov. Irenej a Hieronym sa zhodli na tom, že jeho služba bola zameraná predovšetkým na konvertitov z judaizmu. Iné tradície ho umiestňujú evangelizovať v Perzii, Macedónsku, Egypte, Sýrii a Etiópii. Väčšina tvrdí, že zomrel ako mučeník za Domiciána, hoci verzie sa líšia o mieste. Klement naopak tvrdil, že zomrel prirodzenou smrťou v pokročilom veku. Ak sa akceptuje údaj o 15 rokoch v Judei, jeho počiatočná práca by sa skončila okolo roku 47. Neobjavuje sa medzi poprednými lídrami v Jeruzaleme, keď Pavol spomína Jakuba, Petra a Jána ako piliere cirkvi, ani nie je zaznamenaná jeho aktivita v skutkoch apoštolov, okrem jeho mena v zozname 12. Je možné, že neskôr cestoval po židovských kolóniách na Blízkom východe alebo smerom do Egypta, kde existovali komunity spojené s Etiópiou. V 1. storočí bola Etiópia, alebo Aksum, prosperujúcim kráľovstvom s neustálým obchodom s Rímom. Tam žilo mnoho židovských komunít, čo robilo apoštolskú misiu vierohodnou. Etiópske legendy o Matúšovi sa zachovali v neskorších textoch. Jedna z nich, zaznamenaná v apoštolskej histórii Abdiasa, rozpráva, že prišiel do mesta zvaného Naddaver na pozvanie ministra obráteného Filipom. V tejto tradícii Matúš konfrontuje dvoch mágov, ktorí ovládali kráľa Aeglipa. Po niekoľkých zázrakoch vzkriesil kráľovho syna a založil cirkev nazvanú Vzkriesenie. Zostáva tam 23 rokov, vysvecuje kňazov, zakladá komunity a krstí kráľovskú rodinu. Nakoniec, podľa tejto verzie, bol zavraždený na príkaz Hirtaja, kráľovho nástupcu, keď odmietol presvedčiť princeznú menom Ifigénia, zasvetenú Bohu, aby sa za neho vydala. Iný neskorší príbeh, mučeníctvo Matúša, ponúka odlišnú verziu, umiestňujúc ho medzi kmene nazývané kanibaly. Po exorcizovaní viacerých posadnutých a dosiahnutí mnohých obrátení, miestny náčelník prikázal, aby bol ukrižovaný a upálený zaživa. Oheň nadobudol symbolickú podobu hada a prenasledoval náčelníka, ktorý prosil o odpustenie. Matúš, stále nažive, prikázal uhasiť plamene pred smrťou. Hovorilo sa, že jeho telo bolo nájdené neporušené. Hoci sú tieto rozprávania symbolické, mohli by uchovať skutočné jadro, že Matúš kázal medzi židovskými komunitami v Etiópii celé 10 ročia a zomrel vo východných krajinách, možno v Perzii, ako tvrdí Hippolytus, v meste zvanom Hieres, okolo roku 90. Jeho postava zostala zahalená tajomstvom. Ak jeho evanjelium odráža jeho charakter, bol to metodický človek venovaný spájaniu židovských koreňov s novou vierou. Ale údaje o jeho konci sú strohé a rozptýlené. Preto spomedzi všetkých učeníkov zostáva Matúš najťažšie uchopiteľný, skutočný, neviditeľný apoštol. Jakub Alfeov, tichý služobník. Medzi Ježišovými nasledovníkmi boli traja muži menom Jakub, ale iba jeden bol známy ako mladší, syn Alfea a ženy menom Mária. Jeho meno sa objavuje v zoznamoch 12, hoci Nový zákon ponúka málo podrobností. Jeho história sa preplieta s históriou rozsiahlej rodiny, kde sa objavujú aj Matúš, Jozes a Šimon, identifikovaní ako deti toho istého páru. Niektorí starí spisovatelia spomínajú, že tento Alfeus, nazývaný aj Kleofáš, bol bratom Jozefa, manžela Márie, čo by z tohto Jakuba robilo Ježišovho bratranca. Evanjelia spomínajú jeho matku medzi ženami, ktoré boli pri kríži. Matúš a Marek ju predstavujú ako Máriu, matku Jakuba mladšieho a Jozesa, zatiaľ čo Ján ju nazýva Mária, manželka Kleofása. Táto variácia sa vysvetľuje tým, že Alfeus a Kleofáš zodpovedajú tomu istému hebrejskému menu – Halfaj. Biblia neuvádza, kedy bol povolaný, hoci je pravdepodobné, že podobne ako jeho brat Matúš, žil v Kafarnaume a poznal Ježišovo učenie. Niektorí tvrdia, že pracoval aj v oblasti daní, hoci to nie je potvrdené.
Odlišuje sa od Jakuba staršieho svojou výškou a diskrétnou úlohou, ktorú zohrával v skupine. Jeho prezývka mladší odkazovala iba na fyzický rozdiel alebo vek. V celej tradícii sa jeho postava objavuje takmer vždy v tichosti, bez prejavov alebo významných scén, ale s neustálou prítomnosťou v prvotnej komunite. Jeho brat Šimon sa neskôr stal biskupom Jeruzalema a premiestnil sídlo veriacich do mesta Pela pred zničením Jeruzalema v roku 70, čím zabezpečil prežitie kresťanov židovského pôvodu. Toto rodinné prostredie ukazuje, že Jakub patril k línii, ktorá mala dlhodobý vplyv. Údaje o ňom pochádzajú od cirkevných historikov. Po Kristovom na nebo vstúpení údajne zostal v Jeruzaleme s inými pánovými príbuznými. Niektoré staré zdroje ho predstavujú ako prvého biskupa Sýrie, možno v Antiochii, ale toto tvrdenie protirečí spisom z 2. storočia, ktoré pripisujú tento titul Euodiusovi, ktorého vymenoval Peter. Najkonzistentnejšie verzie naznačujú, že Jakub mladší zostal v Jeruzaleme, kde zomrel rukami zástupu židovských fanatikov okolo roku 62. Jeho smrť sa udiala v rovnakom období, keď zahynul aj jeho príbuzný Jakub Spravodlivý, vodca Jeruzalemskej cirkvi, s ktorým zdieľal prostredie a napätie s miestnymi náboženskými autoritami. Niektoré príbehy ho ukazujú ako zbožného muža, verného tradíciám Izraela a oddaného Ježišovmu učeniu, ale bez verejnej expozície najvýznamnejších vodcov. Nič nenasvedčuje tomu, že by cestoval mimo Palestíny, ani že by zakladal komunity v zahraničí. Jeho meno nie je spojené so zázrakmi, evanjeliami ani listami. Bol to zdržanlivý učeník, svedok, ktorý naďalej slúžil vo svojom miestnom prostredí, keď mnohí spoločníci odišli kázať do iných regiónov. Medzi anonymnými veriacimi získal povesť ako symbol tých, ktorí udržujú vieru bez toho, aby hľadali uznanie. Tradície o jeho telesných pozostatkoch sa rozchádzajú. Niektorí orientálni spisovatelia tvrdili, že jeho kosti spočívajú v Jeruzaleme vedľa kostí jeho brata Šimona. Iní ich umiestnili do Antiochie, ale žiadna verzia sa nedá overiť. V skutkoch apoštolov sa objavuje iba v zozname 12. Napriek nedostatku údajov sa jeho pamiatka udržala najmä medzi kresťanmi židovského pôvodu, ktorí ho považovali za príklad diskrétnej vernosti. Jakub, syn Alfeov, bol súčasťou skupiny, ktorá bola svedkom letníc, kde sa kresťanské hnutie upevnilo. Odvtedy pracoval medzi veriacimi v Jeruzaleme, podieľajúc sa na organizácii komunity, ktorá zdieľala majetok, modlitby a učenie. Jeho život sa vyvíjal v nepriateľskom politickom kontexte, poznačenom rímskou okupáciou a konfliktmi medzi Židmi a kresťanmi. Zostal vo Svetom meste, keď sa iní apoštoli rozptýlili, čo odhaľuje jeho oddanosť pôvodnému koreňu viery. Podľa neskorších tradícií zomrel ukameňovaním tými istými vodcami, ktorí odsúdili Štefana. Rozpráva sa, že jeho posledné slová boli modlitbou za odpustenie pre jeho útočníkov, odrážajúc ducha, ktorého Ježiš prejavil na kríži. Hoci sa o ňom zachovalo málo, jeho postava zostala spojená s tichou službou. Zatiaľ čo iní apoštoli sa stali verejnými osobnosťami alebo autormi textov, Jakub mladší bol spomínaný pre svoju vytrvalosť, svoju lojalitu a svoju ochotu zostať v srdci komunity bez hľadania pozornosti. Na východe je uctievaný ako jeden zo skrytých pilierov raného kresťanstva a na západe sa oslavuje spolu so svätým Filipom. Jeho život sumarizuje skúsenosť tých, ktorí udržiavali hnutie pri jeho koreňoch. Jednoduchých mužov, ktorí udržiavali vieru nažive uprostred ticha. Tadeáš, svetlo Edesy. Júda Tadeáš, tiež nazývaný Lebeus, bol jedným z najmenej spomínaných učeníkov v evanjeliách, hoci sa jeho meno objavuje v rôznych formách podľa evanjelistu. Niektoré texty ho zaznamenávajú ako Tadeus, iné ako Lebeus a Lukáš ho menuje ako Júda, syn Jakubov. Ján ho odlišuje ako Júda, nie Iškariotsky, aby sa predišlo zámene so zradcom. Všetky tri mená patria tomu istému mužovi. Júda bolo bežné hebrejské meno, zatiaľ čo Tadeáš a Lebeus sa zdajú byť semické prezývky, ktorých pravdepodobný význam je statočný alebo dobrosrdečný.
Výraz Júda Jakubov môže znamenať buď syn, alebo brat muža menom Jakub. Nie je jasné, či išlo o mladšieho alebo iného príbuzného, hoci tradícia ho umiestňuje do rodinného alebo blízkeho okruhu Ježiša. Písmo ho spomína len v zozname 12, ale tradícia citovaná Eusébiom tvrdí, že predtým, ako bol apoštolom, bol jedným zo 70 učeníkov, ktorých Ježiš poslal ohlasovať kráľovstvo, čo by vysvetľovalo jeho rýchle misijné pôsobenie po vzkriesení. V evanjeliách hovorí len raz. Počas poslednej večere sa spýtal Ježiša: Pane, prečo sa chceš zjaviť nám a nie svetu? Bola to pochybnosť, ktorá vznikla z nepochopenia duchovného rozmeru poslania. Ježiš odpovedal, že ten, kto skutočne miluje, môže pochopiť jeho slovo. Po tomto momente Tadeáš mizne z biblického rozprávania. Jeho postava sa znovu objavuje v starých tradíciách týkajúcich sa Edesy, mesta nachádzajúceho sa medzi riekami Tigris a Eufrat, ktorému vládol kráľ Abgar V. Podľa príbehu, ktorý zachoval Eusebius monarcha vážne chorý, napísal Ježišovi so žiadosťou o uzdravenie. Ježiš, blízko svojho umučenia, mu údajne odpovedal, že nemôže prísť, ale že po svojom na nebo vstúpení pošle jedného zo svojich učeníkov. Týmto poslancom bol Júda Tadeáš. Po vzkriesení cestoval do Edesy a ubytoval sa v dome Tobiáša, miestneho Žida. Tam začal kázať medzi hebrejskou komunitou a správa o jeho uzdraveniach sa rýchlo rozšírila. Abgar ho zavolal do svojej prítomnosti a Tadeáš na neho položil ruky, čo viedlo k jeho okamžitému uzdraveniu. Kráľ dojatý počúval od apoštola zvesť o Kristovej smrti a vzkriesení a dovolil mu slobodne kázať na svojom území. Keď sa mu pokúsil ponúknuť bohatstvo z vďačnosti, Tadeáš to odmietol, tvrdiac, že ten, kto opustil svoje, by nemal prijímať cudzie. Toto gesto bolo v regióne spomínané ako symbol nezávislosti od politickej moci. Úspech jeho kázania premenil Edesu na jednu z prvých pevne založených kresťanských komunít na východe. Odtiaľ cestoval na sever, do Arménska. Toto kráľovstvo, hranica medzi Rímom a Perziou, žilo v neustálom napätí. Tadeáš tam založil ďalšiu komunitu a zostal niekoľko rokov, spolupracujúc s miestnymi učeníkmi. Neskoršie arménske zdroje ho spomínajú ako ich prvého evangelizátora, dlho predtým, ako svätý Gregor Osvetiteľ oficiálne obrátil krajinu v 4. storočí. V Arménsku sa údajne stretol so Šimonom Horlivcom. Miestne tradície rozprávali, že obaja pokračovali spolu do východných území. V týchto regiónoch bol Tadeáš spomínaný ako apoštol verného srdca, spojený so založením prvých chrámov a obrátením celých rodín. Postupom času ho ľudová zbožnosť premenila na patróna ťažkých prípadov. Pôvod tohto titulu súvisí so spomienkou na edeský zázrak a s jeho prácou medzi chorými a vyhnancami, kde uzdravoval a pomáhal tým, ktorí zdanlivo nemali riešenie. Nie je s istotou známe, ako zomrel. Niektoré tradície tvrdia, že bol umučený v Perzii spolu so Šimonom. Iné naznačujú, že sa dožil vysokého veku. Kvôli neustálemu spojeniu ich mien v neskorších príbehoch zdieľajú rovnaký liturgický dátum. Isté je, že jeho pamiatka zostala ako pamiatka na vyslanca, ktorý preniesol posolstvo do vzdialených regiónov bez toho, aby hľadal uznanie. Júda Tadeáš bol jedným z mužov, ktorí v posvätných textoch hovorili najmenej, ale ktorého stopa sa rozšírila po celých územiach. V tichosti zakladal cirkvi v Edese a Arménsku, uzdravoval chorých, ohlasoval vzkriesenie a stelesňoval vernosť tých, ktorí preniesli slovo za hranice rímskeho sveta. Šimon Horlivec, cesta ohňa. Šimon bol jedným z najmenej spomínaných apoštolov v evanjeliách, ale jeho prezývka ho odlišuje. Horlivec alebo Kananajec. Evanjelisti Matúš a Marek ho nazvali Kananajos, zatiaľ čo Lukáš, ako vo svojom evanjeliu, tak aj v skutkoch apoštolov, použil priamo termín zelotes. Obe slová pochádzajú z aramejského Kananaja, ktoré sa dá preložiť ako horlivý alebo nadšený. Tento titul viedol k rôznym teóriám. Niektorí si mysleli, že pochádza z Kány Galilejskej. Iní ho spájali s hnutím horlivcov, zelóti, nacionalistickou skupinou, ktorá sa stavala proti rímskej nadvláde.
Nie je známe, či skutočne patril k tejto organizácii, ale mnohí ho identifikovali ako bývalého patriota, ktorého horlivosť sa po spoznaní Ježiša premenila na duchovnú vášeň. O jeho predchádzajúcom živote sa vie málo. Písmo len potvrdzuje, že bol jedným z 12, ale neskoršie spisy ho opisujú ako rozhodného muža, schopného nasmerovať svoje prirodzené nadšenie na šírenie evanjelia. Rôzni autori sa pokúšali rekonštruovať jeho cestu. Svätý Bazil Veľký napísal, že Šimon zomrel v pokoji v Edese, zatiaľ čo iné tradície tvrdia, že bol umučený v Perzii. Biskup Dorotej z Týru vyhlásil, že kázal v Mauretánii, potom v Afrike a nakoniec v Británii. Podľa iných zdrojov cestoval cez Egypt, Líbiu a Severnú Afriku predtým, ako sa nalodil smerom k Atlantiku. Zhoda medzi starými kronikármi naznačuje, že skutočne prešiel veľkú časť týchto regiónov. V Británii, ktorá sa len nedávno stala rímskou provinciou, údajne krátko kázal, kým vypukli povstania vedené kráľovnou Boudicou. Nestabilita prinútila mnohých cudzincov utiecť a predpokladá sa, že Šimon sa vtedy vrátil do východného Stredomoria. Krátko na to, okolo roku 66, sa znova stretol s Júdom Tadeášom. Spoločne sa vydali na misiu do Perzie, územia, ktorému vládol Vologases I, kde prevládal zoroastrizmus. Napriek nepriateľstvu voči cudzím učeniam začali kázať v regióne Babylónie, na brehoch Eufratu a dosiahli početné obrátenia. Ich aktivita vyvolala odpor miestnych kňazov. Medzi nimi boli dvaja mágovia menom Zaroes a Arfaxad, ktorí presvedčili úrady, aby misionárov zatkli. Šimon a Tadeáš boli privedení do hlavného chrámu a bolo od nich požadované, aby obetovali kadidlo modlám. Keď to odmietli, kamenné sochy spadli na zem, čo vyvolalo hnev davu. Šimon sa pozrel na svojho spoločníka a podľa tradície mu povedal: "Vidím, že nás Pán volá." V tom momente sa začalo ukameňovanie. Tadeáš bol prebodnutý kopijou a Šimon, zajatý niekoľkými mužmi, bol rozštvrtený pílou. Takto skončili životy dvoch diskrétnych, ale pevných učeníkov. Ich spoločné mučeníctvo bolo pripomínané ako príklad absolútnej vernosti. Cirkvi východu a západu si ich odvtedy uctievajú v ten istý deň, 28. októbra. So Šimonom Horlivcom sa uzatvára cesta, ktorá spojila politickú vášeň bývalého patriota s horlivosťou neúnavného kazateľa. Jeho príbeh sa spája s príbehom Tadeáša v ich poslednej ceste a obaja predstavujú šírenie kresťanstva do končín Perskej ríše. Prostredníctvom nich prešla viera regiónmi, ktoré nezasiahli ani rímske légie. Ich mená, sotva spomenuté v evanjeliách, zostali spojené v pamäti cirkvi ako svedectvo dvoch odlišných ciest, ktoré sa zbiehali v rovnakom osude. Judáš Iškariotský, tieň zrady. Judáš Iškariotský, syn Šimona, bol učeník, ktorý spôsobil najväčší zmätok medzi tými, ktorí poznali Ježiša. Jeho priezvisko, Iškariotský, pravdepodobne odkazovalo na mesto Keriot v Judei, čo by z neho robilo jediného nežidovského Galilejčana v apoštolskej skupine. Iní sa domnievajú, že pochádza z termínu používaného pre sicári, nosičov dýk. V každom prípade Judáš bol muž odlišného pôvodu a zložitého charakteru. O jeho predchádzajúcom živote sa nevie nič, ale evanjeliá sa zhodujú, že bol vymenovaný za pokladníka skupiny zodpovedného za správu almužny. Jánovo evanjelium naznačuje, že zneužíval túto pozíciu, aby si nechal časť peňazí. Napriek tomu ho Ježiš udržal medzi svojimi a zaobchádzal s ním s rovnakou dôverou ako s ostatnými. Po stáročia sa navrhovali rôzne vysvetlenia jeho zrady. Niektorí si ho predstavujú frustrovaného, keď videl, že Ježiš nebude viesť politickú revolúciu. Iní tvrdia, že sa snažil vynútiť zázračné gesto pred úradmi. Sú aj takí, ktorí si myslia, že jeho hlavnou motiváciou bola chamtivosť. Žiadna teória sa nepotvrdila. Zrada sa začala v dňoch pred Veľkou nocou. Po Ježišovom pomazaní v Betánii Judáš protestoval, tvrdiac, že parfum sa mal predať na pomoc chudobným, hoci evanjelista tvrdí, že chcel kontrolovať fondy. Krátko na to sa jeho rozhorčenie stalo zjavným. Na poslednej večeri Ježiš oznámil, že ho jeden z prítomných zradí. Každý učeník sa spýtal, či to bude on. Judáš urobil to isté.
Ježiš mu potichu odpovedal: Ty si to povedal. Potom vzal kúsok chleba, namočil ho a dal mu ho. V tom okamihu, podľa Jána, vstúpil do neho Satan. Ježiš dodal: Čo chceš urobiť, urob rýchlo. A Judáš odišiel. Bola noc. Potom sa predstavil veľkňazom a dohodol sa, že vydá učiteľa za 30 strieborných, obvyklú cenu za otroka. Táto suma ukazuje, že peniaze neboli hlavnou motiváciou. V Getsemani prišiel v sprievode stráží a kňazov. Dohodol sa na znamení: Koho poboskám, tento je. Priblížil sa, pozdravil Ježiša a poboskal ho. Učiteľ mu povedal: Judáš, boskom zrádzaš syna človeka? Po zatknutí ponúkajú evanjelia rôzne správy o jeho konci. Matúš tvrdí, že keď Judáš videl, že Ježiš bol odsúdený, pocítil výčitky svedomia, vrátil peniaze a priznal sa, že zradil nevinnú krv. Hodil mince do chrámu a obesil sa. Za tie peniaze kňazi kúpili pozemok nazvaný Pole krvi. Kniha Skutkov apoštolov naopak rozpráva, že si ten pozemok kúpil sám a tam zomrel, spadol a jeho telo sa roztrhlo o zem. Obe verzie sa zhodujú na tragickom konci a prekliatom mieste spojenom s jeho menom. Postupom času sa básnici a myslitelia snažili pochopiť jeho osud. Longfellow ho vo svojej básni Aceldama predstavil ako mučeného muža, ktorému sa nikdy nepodarilo milovať ani cítiť sa milovaný, poznačeného silou, ktorá ho ovládala. Iní autori boli prísnejší. Dante ho umiestnil do najhlbšieho kruhu pekla, kde ho večne trápil Satan, symbol absolútnej zrady. Nedávne interpretácie trvajú na tom, že Judáš si bol plne vedomý svojej voľby. Ježiš, aj keď vedel, čo sa stane, si ho vybral a dovolil mu uplatniť svoju slobodu až do konca. Ján to sumarizuje stručnou frázou: Jeden z vás je diabol. Niektorí cirkevní otcovia pridali legendárne príbehy o jeho smrti. Pápias napísal, že sa jeho telo obľudne nafúklo a nakoniec explodovalo. Apolinár tvrdil, že prežil neúspešné obesenie a zomrel neskôr znetvorený chorobou. Tieto rozprávania odrážajú odpor, ktorý jeho meno inšpirovalo po stáročia. V kresťanskej tradícii Judáš stelesňuje zradu a varovanie pred vinou bez viery. Cítil výčitky svedomia, ale hľadal útechu u tých, ktorí ho skazili, a nie u Ježiša. Takto sa skončil jeho život, izolovaný od zvyšku apoštolov, a stal sa príkladom toho, ako ambície, rozhorčenie a netrpezlivosť môžu zničiť toho, kto ich živí. Judáš poznal učiteľa zblízka, ale vybral si opačnú cestu. Matej. Usporiadaná náhrada. Po Judášovej smrti 11 učeníci pochopili, že skupina musí byť opäť kompletná. Peter zhromaždil ostatných v Jeruzaleme a pripomenul im, že je potrebné určiť niekoho, kto sprevádzal Ježiša od Jánovho krstu až po na nebo vstúpenie. Objavili sa dve mená: Jozef, nazývaný Barsabáš, tiež známy ako Justus, a Matej. Obaja nasledovali učiteľa od začiatku. Komunita sa modlila: Pane, Ty poznáš srdce všetkých, ukáž nám, ktorého z týchto dvoch si vyvolil, aby zaujal službu, ktorú Judáš opustil. Potom losovali, čo bola bežná prax v Izraeli, na rozlíšenie dôležitých rozhodnutí, a žreb padol na Mateja, ktorý sa oficiálne pripojil k skupine apoštolov. Nič viac sa o ňom v Biblii nehovorí, ale niektorí starí autori pridali podrobnosti. Eusebius tvrdil, že bol jedným zo 70 učeníkov, ktorých Ježiš poslal pred svojím ukrižovaním. Klement Alexandrijský ho dokonca stotožnil so Zachejom, mýtnikom, ktorý sa premenil po prijatí učiteľa v Jerichu, hoci toto stotožnenie nebolo nikdy potvrdené. Klement tiež odovzdal učenia pripisované Matejovi. Hovoril, že inštruoval svojich učeníkov, aby ovládali telo a opovrhovali jeho žiadostivosťami, trvajúc na zrieknutí sa potešenia ako ceste k čistote duše. Táto asketická línia ho spájala s tradíciou Jána Krstiteľa, zameranou na disciplínu, umiernenosť a stálu vieru. Jeho vplyv sa dotkol postáv ako diakon Mikuláš, ktorý prijal čistotu podľa jeho princípov. Rôzne tradície umiestňujú jeho misijnú činnosť do Arménska a do regiónov Čierneho mora, kde údajne sprevádzal Ondreja. Niektoré príbehy ho spájajú s evangelizáciou nomádskych národov na severe, známych svojou divokosťou.
Strávil roky učením malých skupín konvertitov pred návratom do Jeruzalema. O jeho smrti existujú rôzne verzie. Jedna stará kronika tvrdí, že bol ukameňovaný za zmenu židovských zvykov, iného umiestňujú ukrižovaného v Kolchide v dnešnom Gruzínsku. Najpriateľnejšie je, že zomrel v Jeruzaleme okolo roku 51, čím sa pravdepodobne stal jedným z prvých umučených apoštolov po na nebo vstúpení. Cirkev si ho pamätala pre jeho striedmosť a diskrétnosť. Zatiaľ čo iní apoštolovia boli spojení s hrdinskými cestami alebo mimoriadnymi zázrakmi, Matej sa stal symbolom tichej vernosti. Jeho sviatok sa slávi 14. mája, v deň, keď sa pripomína jeho zvolenie ako príklad pokory a vytrvalosti. Niektorí neskorší spisovatelia diskutovali o tom, či Peter konal príliš rýchlo pri výbere náhrady za Judáša, pretože roky neskôr sa Pavol predstavil ako apoštol z vôle Božej. Avšak Pavol nespĺňal stanovené podmienky, nesprevádzal učiteľa od začiatku. Preto miesto právom prislúchalo Matejovi. Jeho hlavným posolstvom bolo zrieknutie sa túžby a vnútorná nadvláda. Učil, že viera má živiť ducha a telo sa má držať v podriadenosti. Táto doktrína ovplyvnila prvé skupiny, ktoré praktizovali pôst a komunitný život. Na rozdiel od Judáša, ktorého príbeh skončil zúfalstvom, príbeh Mateja predstavoval obnovenie poriadku medzi apoštolmi. Jeho zvolenie symbolizovalo kontinuitu poslania zvereného Ježišom pôvodnej skupine. Jeho meno zostalo spojené so splnenou povinnosťou, tichou službou a pevnosťou veriaceho, ktorý nehľadal uznanie, ale obnovenie jednoty kruhu, ktorý zostal neúplný. Časom hlasy apoštolov utíchli, ale ich posolstvo sa naďalej šírilo do všetkých kútov sveta. Títo muži, jednoduchí a navzájom odlišní, udržali základ viery, ktorá prežila prenasledovanie, impéria a storočia vzdialenosti. Neboli to učenci ani politici. Boli to svedkovia, ktorí hovorili o tom, čo videli. Ich jednota sa nezrodila zo sily, ale zo zdieľaného presvedčenia, že spoznali toho istého učiteľa. Prostredníctvom nich sa kresťanstvo z malej skupiny v Jeruzaleme stalo univerzálnym prúdom. Každé meno, od Petra po Mateja, zostalo spojené s poslaním, ktoré sa nezastavilo. Ich dedičstvom bolo splniť prísľub, preniesť Ježišovo učenie až do končín zeme.